Takže ahoj, zdravím vás Brutko u prvého diela z World of Tanks. Tak a dneska sme si pre vás pripravili 3 tanky. Tento MS-1, potom tento, a potom tento. Takže ja myslím, že by sme mohli začať týmto. Tu moja sestra, tak dúfam, že ju moc nebude počuť. A dáme bitva. Nebudem to strihať, počkáme si a porozprávam sa s ním. Takže ako sa máte? Ja som dobre. Dneska som bol u doktora. Ja som rád, že som sa dostal k tomuto nahrávaniu. Jedno video z Minecraftu som už nahrával a tam sa to sekalo. Tak to nedal na YouTube. No a by sa to mohlo načíst. No, počkajte. No tak, už potom nebudete trpieť, ja to strihnem normálne. Volám sa to Brutko jedno, len také, lebo mi to tak dalo. No, necháme na to načítať. Au, necháme sa. Pohni. Je to tak pomalý. Poď. No, už tak to načíta. Nejak pomalý. Vyrážíme! No. Nejak rýchlo. No, takže taký sme rýchlo. No ja si idem hneď na útok. Dobre. Tak ideme. Dobre. Tak. Ideme do útoku. Dobre, že povadí. Prišla sa moja mama, tak si toho nevšimajte. To... Počkajte. Ups. Dobre, idem s nimi. Krivý. Ježiš, mi daj nižšie, fakt. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Dobrá. Pás funguje. Můžeme zpět do akce. Ideme. Nebudem sa tomu zavolívať a ideme. Útok! Nie, to sa zničiť. Jeden z pásů je rozbitý. Odrazila se. Trefa do černého. Dobre. Střela neprorazila. Máme poškozený pás. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Dostali to. Neprošla skrz. Pás jsme spravili. Sotva jsme ho škrábli. Můžeme pokračovat. No už do života. Takže som teraz nehovoril a strašne som sa sústredil. No, toto. Nepřátelské vozidlo zničeno. Pekne som ho dal dole. Hou, vieš čo?
Pekla, ja neviem riadiť, ja som to kúkala teraz na minimapu. A idem obsadiť ich územie, pretože mu to musím. Keď tu vyhráme, že je dobré. Maličky. Tak, ja to vždycky demolujem. To house. No, ja myslím, že to už máme vyhraté. Tu máme vyhraté. Pardon, sestra ma tu treba... Jo, vyhrali sme to. Dobre, vyhrali sme to. Ja si to ani moc nepozerám, lebo tomu nerozumiem, takže sa nehnevajte. No, že druhý som hovoril, že pôjde tento. Strihnem to, aké to bude načítané, tak sa vám ozvem. No, som tu 19 sekúnd, 17. Prestrihol som to, takže sa nevajte. Máme tu kolo malinovka. To je najhoršie kolo, aké môže byť. 2, 1, boj! Keď vystrelím, hej, minie mi to náboj. To majú premyslené. Dá to tam cestičkou. No. Ja to je cestičkou. To je akože sám. Idem sám? A to čo je? Nie, idem sám. No ide. Ešte teraz som sa povedal. No nie do vody nepadnúť. Zasahali nám pás. Máme je. Poď, vylez. Oni vyhrávajú. Že netrafi, tak kam sa kryješ. To peklo. Čo sa toto deje, že oni sa takto vedia? To peklo. No, že lezie. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Jeden z pásů je rozbitý. Tak jo. Tady končíme, všichni okamžitě ven. Tak tento tu. Aj, späť do garáže. Tu to bytujú. Pre mňa to už je prehraté. Nejaký našim by to mohol vyhrať, ale pre mňa to už je prehraté. Tak ide moje posledné vozidlo do bitvy. Teraz dostatek munície. Áno. Čakajte, čo to je?
Čo? Potom vyriešim bitva. Áno. A potom a teraz sa zase strihnem, takže ahojky. Ne. Ak nás zabijú, ja to rovno ukončím. Neviem ani ako to nahrávam a ešte na YouTube nahrávať. Takže ešte upravovať ho. Jedeme! Čo demoluje? Aha, vedel som ako nekompletná minúcia. Jak si vyhnám na B? Takže ja teraz nebudem strieľať, ale radšej iba obsadiť základňu. Takže to je môj si, tak to potom si musím doplniť, ale neviem ako. A potom do ďalšieho diela to opravím. A si potom doplním. Ja to ma dosť naštvalo. No. Idem za nimi. Nejaké skaly. Nebudem riskovať. Budem schovať tu zadom. Čakom. Už tak mám aspoň tú muníciu. Tak, toto. Dúfam, že to vyjdem. 5, 4, 3. Ja som hore. Mne tu má teda dostavu. Žiadna minúcia, ani strieľať nemôžem. Je teda riadne zlé. Tak ako on. Jo, vyhrávame. Rýchlo po dole. Dobre. My usadíme aspoň základňu. Máme poškozený pás. Mám sa jak brániť. Že pre mňa bitva skončila. Máme poškodený pás, takže pre mňa je to mŕtve. Trošku mne takto príďte. Nikto tu není. Nabíječ to schytal. Rýchlo sa ma, bránte ma. 66 života. Zalapte. Hurá. Už iba jedného. Každý sem obsaďovať. Ani jednu spasnú života. Došiel som toho, čím nás tu bude, tým myslím, že to bude. No a dúfam, že som sticho. Dobre, to je vyhratá bitva. Juhu. Joho, vyhrali sme to. Jezus.
strašně rád, že to máme vyhraté. No to nezruším, to ma nezaujíma. Dali sme ani jeden, hej, to viem. No. Ideme ešte teraz skúsiť vyriešiť tu. OK. Môžete. Cena. Ako si ich mám kúpiť? No, ja to nejak vyrieším. Ďakujem, že ste si pozreli tento môj diel z World of Tanks. Na sklep.